Vítajte v politickej arene. Ministerka kultúry Martina Šimkovičová je od samého začiatku svojho nástupu do funkcie pod paľbou kritiky z radov progresívnych a liberálnych politikov a celého tohto spoločenského spektra. Zdá sa, že im mimoriadne prekáža jej práca, kedy preťala rôzne dotačné chobotnice napojené priamo na liberálnu kaviareň alebo jej nový zákon o STVR. Na ministerku bolo dokonca podané trestné oznámenie v súvislosti s jej výrokmi. Šimkovičová sa už musela ostro ohradiť voči neustálym útokom na jej osobu a zverejnila takýto obsiahly status. Niektorí aktívni diskutéry, politici a redaktori polemizujú nad tým, čo spôsobuje vymieranie Európanov a čo som na túto tému povedala ja. Samozrejme, že toto je veľmi komplexná téma a dôvodov, prečo je nás, pôvodných Európanov, stále menej a menej, je viac. Sú tam napríklad ekonomické faktory, strach z budúcnosti, ktorý vzniká aj pod ťarchou témy klimatických zmien, hrozby vojny. To, že nevymenujem naraz všetky podrobné informácie, neznamená, že neexistujú. Ďalšou veľmi závažnou témou je to, či máme za 10 000 eur nové logo STVR alebo celý rebranding. V oboch rozhovoroch som sa k téme vyjadrila. Ale teda ešte raz, aby to bolo úplne jasné každému. Ide o cenu loga do 10 000 eur a do tejto sumy sme sa zmestili. Presne ako som povedala. Pointou bolo, že istí aktivisti a politici, vrátane bývalého riaditeľa RTVS, tvrdili, že rebranding bude stať 100 tisíce eur, ak nie aj milióny a na nové logo budeme čakať celé mesiace. Keď už sa nenaplnili katastrofické scenáre aktivistov, tak musíme rýchlo upriamiť pozornosť na niečo iné. Však je zaujímavé, ako prísne je posudzované každé jedno slovo, ktoré ja vyrieknem. Nemám proti tomu nič, avšak veľmi by som ocenila, keby každý podobne prísne hodnotil aj ostatné političky a politikov. Vojany ani suma DPH, ktorú pani ministerka nevedela, boli v poriadku. Príkladov chýb a omylov politikov je nespočetné množstvo, ale hovorí a píše sa vždy iba o niektorých. Problémom na festivale Východná bol môj kroj. Či je alebo nie je naozaj absolútne verný, mijavský, či na ňom náhodou nie je niečo modifikované. Problémom je aj to, že som mala rozpustené vlasy. Áno, ja viem, Zasadala prísna módna a etnografická polícia. Nikto sa nestará do úpravy a oblečenia iných politikov či političiek. Mňa sledujú pod drobnohľadom. V poriadku. Ale okrem jediného média si na Slovensku nevšimli norskú ministerku kultúry s jej holými prsiami, ktoré ukázala v rámci upútavky na Pride. Možno toto je pre nich módna ikona. Ja som fašistka. Za obyčajné slovné spojenie o bielej rase dali na mňa trestné oznámenie. Pokiaľ viem, na zemi sú rôzne rasy. Ale biele svine, kvičiace na bytúnku, toľko pozornosti nepritiahli. Nuž, máme tu dva metre, ktorými neustále robia svoju prácu a úlohy majú jasne zadefinované. My sme asi taký národ, napriek tomu, že som opakovane vysvetľovala, že som liberál a že každý si z môjho pohľadu môže robiť, čo len chce, to sa stále niektorým nehodí do ich naratívu. Moralizujete, ako sa ubližuje jednej skupine, to vás však nezastaví pred tým, aby ste inému želali smrť. Žite slobodne. Ak môžete a ste zdraví, pracujte. A všetci pomáhajme ľuďom, ktorí by pracovať chceli, ale žiaľ nemôžu. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.